Serus, v ďalšom videu, takže v prvom rade vám chcem ukázať túto novú grafiku, vlastne, ktorú máme na kanáli. Predtým si pamätáš, tu to bolo modrým iba také strohé, že investments, a máme vlastne novú grafiku vďaka Cedricovi, ktorému chcem týmto veľmi pekne poďakovať. Kto by ste chceli ho podporiť, tak veľmi rádo to zapromujem, pretože on takisto podporil mňa, dneska mi napísal, že by mi chcel pomôcť a pomôcť mi zlepšiť ten YouTube kanál, aby tam to bolo, aby to vyzeralo profesionálnejšie. Takže som veľmi rád, že mi s tým pomohol, pretože ja s tú grafikou absolútne neviem robiť, takže som veľmi rád, že mi pomohol a že to teraz vyzerá takto vlastne novo. Čiže máme vlastne nové túto titulnú vlastne toho kanála, novú profilovku. Takže je to, ja som teda veľmi, veľmi spokojný, čiže kto by chcel, dám do popisu link na jeho Instagram, čiže kto by ste chceli od neho nejakú grafiku, že nejakú spoluprácu s ním, tak veľmi rád to podporím a veľmi rád ho spropagujem, pretože mi pomohol a som veľmi spokojný a šťastný, že teda sme, alebo že mi to pomohol vytvoriť a že mi teda spravil takéto niečo, z čoho som teda ja veľmi nadšený. Takže ďakujem ešte raz a dole klikaj na link, keby si chcel spoluprácu s ním nejakú, a poďme teda naspäť k videu. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Čiže dneska, čo sa týka nášho portfólia, sme minuse 0,24. Čo sa týka teda S&P 500 je minuse 0,33, Nasdaq je minus 0,15, Dow Jones 0,35, takže my sme na tom celkom dobre. Čo sa týka teda týchto najväčších pozícií, vidíš, že všetky sú v takom miernom poklese. Jediná Realty Income je v pluse, čiže začína už trošku narastať, čo ma teda veľmi teší, pretože sme ho prikupovali práve kvôli tomu, že sme chceli využiť ten pokles, ktorý tam bol teda taký rapidný, a teda čakáme na to, kedy sa to prejaví, a už sa to prejavuje. Bol tam oveľa väčší mínus ako 47 euro. Takže očko začína teda robiť svoju vec, jak sa hovorí, na ktorú sme čakali. Čo sa týka našej skupiny, tak 344 ľudí, 1 410 000, už bolo 1 420 000, takže ideme na tie 2 milióny, už konečne tuším, to vyzerá, takou rovnou čiarou uvidíme. A poďme teraz na tie ohlasované dividendy, o ktorých som vám chcel vlastne hovoriť. Čiže Dominion Energy, ktoré sme nedávno kupovali za tých 300, kde sme tam plus už 13,45%, čiže nejakých 36 eur, čo nám radikálne znížilo stratu, keďže tá strata tam bola okolo 150, tuším, až niekedy až 200. Takže sa nám to odrazilo od toho dňa, čo som veľmi rád, a začína to rásť. Čo sa týka dividendy, tak ohlasovali 0,6675, čiže je to ročne 6,52%. Ex-dividend date je 30. novembra, výplatný je zase v decembri, takže silný december, jak som hovoril, 20. decembra. Čiže keď je ex-dividend date 30. novembra, takže aj táto nová pozícia, ktorá bola 3. novembra, tak nám bude aj na tejto novej veľkej pozícii vyplatená tá dividenda, z čoho sa maximálne teším. Čiže graf sme si ukázali, čo sa týka analytikov, tak nám tvrdia, že tá spoločnosť pôjde hore o percento, čiže je na 47,40. Hedžové fondy radikálne nakupovali 1,1 milióna podielov. John Gunn tam pridával 5,83% na 729 miliónov. Rick Dillon o 5,27% na 178 miliónov a Joel Greenblatt redukoval o 58% na 880 tisíc. Čiže to bol Dominion Energy. Ďalšia spoločnosť je Apple, najväčšia firma asi skoro sveta. Ohlasovali teda 24 centov ako v predošlom kvartáli. Je to 0,54% ročne, ex-dividend je 9. novembra a to bude asi decembra, lebo to bude chyba, lebo vyplatený bol 16. novembra, či to mám staré. To bude asi blbosť. Dobre, nevadí, preskočíme na druhú, ale teda môžeme si už ukázať, keď už som ho otvoril, ten Apple. Pretože 16. novembra už bolo, takže ja to skontrolujeme. No, tak to už bolo vlastne vyplatené, to som mal asi starý screenshot v telefóne. Takže nič. Apple vynecháme. Ďalšia spoločnosť je teda Waste Management. Waste Management, ktorý ohlasoval teda 70 centov kvartálne.
Je to ročne 1,65%. Čo sa týka ex-dividend dateu, tak je to 30. novembra, výplatný je 15. decembra. Ináč, aby ste vedeli, ja si robím screenshoty všetkých ohlasovaných dividend, aby som to mal v telefóne. A vracam sa vlastne späť do galérie, keďže tam mám aj osobné fotky, takže vracam sa späť do galérie a tí aktuálne, ktoré idem teraz robiť, tak si spravím znova screenshot, aby som ich mal čo najnižšie, čiže sa mi tam asi ten Apple zamotal a preto tam bol, takže len toľko k tomu. Ex-dividend je 30. novembra, výplatný je 15. decembra, Wealth Management, takže takisto sa teším. Bolo to 4 kvartále 70 centov, takže očakávame od ďalšieho kvartála, že bude zvýšená tá dividenda. Čo sa týka grafu, tak vidíš, že nám z dlhodobého hľadiska nám krásne spoločnosť rastie. Čo sa týka mojej pozície, tak som v pluse teda 96 eur, nejakých 35%, vlastním teda 2,36 kusa. A máme tu teda samozrejme zarobené aj dividendy 4,61, 2,66, 3,44 a 33 centov. Čo sa týka analytikov, tak nám tvrdia, že pôjde hore o 6,8% na $183. A najväčším držiteľom teda je Bill Gates, ktorý nerobil žiadne zmeny, 5,3 miliardy. A druhý je Rick Dillon, ktorý pridával 2,8% na 220 miliónov a Mario Gabelli redukovalo 5,4% na 30 miliónov. Čiže toľko k waste managementu. Ďalšia spoločnosť je Emerson Electric, ktorý zvyšoval dividendu o 1%, síce len, ale zvyšoval. Z predošlých teda 0,52 na 0,525. Takže také jemné zvýšenie, ročná dividenda je tam 2,29%, ex-dividend date je tam 16. november a výplatný je 11. december, takže, ale ja sa teším, aj keď je tam teda nižšia dividenda, alebo teda nižšie zvýšenie, tak aj takto je pre mňa, pozitívne a mám z toho radosť, pretože prečo by som nemal, každé jedno zvýšenie je fajn a vôbec sa nehnevám, že mi teda o 1% teraz bude chodiť viacej. Sice mohlo to byť aj lepšie, ale teda čo už narobíme. Čiže moja pozícia je plus je 22%, nejakých 62 eur, plus dividendy, ako vidíš 4,86, 95 centov, 3,03, 3,18 a 3,48. Čo sa týka grafu, tak vidíš, že takto z dlhodobého hľadiska nám takisto krásne rastie. Teraz je tam teda mierny prepad, ale je to v takom vlastne trende, ktorý keď to pôjde smerom hore, tak ten trend bude pokračovať. Čo sa týka analytikov, tak nám tvrdia, že pôjde hore o 22% na 107,53. Najväčším držiteľom, alebo teda redukovali pozíciu 1,8 milióna v poslednom kvartáli. Najväčším držiteľom je tam Charles Brandes, ktorý pridával 4% na 74 miliónov skoro. Ken Fisher redukovalo 15% na 20 miliónov a Joel Greenblatt pridával 202% na 19,7 milióna. A korporáti, vlastne insidery, kupovali 1,6 milióna podielov, takže tuto vlastne predali 1,8 hedžové fondy a 1,6 milióna potom nakúpili vlastne zamestnanci, alebo teda insidery. No a posledná spoločnosť teda namiesto toho Apple, ktorý sa mi tam zamotal, je LEG, ktorý sme takisto nedávno nakupovali. Najnovšia pozícia je teda mínuse 7,8%. To bola tá $300, čiže minus 21 euro je tam momentálne. Ale teda na tú pozíciu nám teraz pribudnú dividendy. Ohlasovaných je teda 46 centov za kus kvartálne. Ročne to je 7,76%, takže dosť vysoký dividend yield, ale budeme určite potom LEG aj prikupovať. Ex-dividend je 14. decembra, výplatný je 12. januára, takže v januári nám bude vyplatená táto dividenda. Čiže sú mínusy nejakých 93 euro, ale dosť to redukujú vlastne dividendy, keďže tu mám 17,37, 6,45, 4,35 a 4,33. To je, ak sme sa bavili napríklad aj pri tom Heinzi, že niektoré spoločnosti ti nezarobia peniaze kapitálovým výnosom, ten príde samozrejme tiež neskôr, ale zarobia ti tie peniaze vlastne týmto dividendovým spôsobom a zarobíš proste na tom spôsobom cez dividendy. Takže nemusí to byť vždycky kapitálový rast, ale môžeš na tom zarobiť aj čo sa týka dividend. A samozrejme, keď prikupuješ takéto lacné pozície, ako je aj táto, napriek tomu, že je mínus ešte 7,8%, aj tak, to je lacná pozícia, pretože ten LEG je vyklesaný teda neskutočne, takisto ako Walgreens napríklad. Takže tam treba proste vyčkávať na to, kedy sa to prebudí a kedy to pôjde smerom hore. Čo sa týka analytikov, tak tvrdia, že pôjde dole na $20, čiže o 4,7% dole. Ale ako vidíš, hedžové fondy prikupovali 70 000 podielov. Najväčším držiteľom je tam Michael Rockefeller,
pridával 41,7% na 7 miliónov. Joel Greenblatt pridával 47% na 980 tisíc a Greg Paul redukoval 67% na 290 tisíc. Takže vidíš, že není moc populárna časť týka hedžových fondov, ale vôbec to nevadí, pretože my sa neriadíme hedžovými fondami, riadíme sa podľa seba a podľa vlastného uváženia. Čiže dividendy sme si vlastne povedali, už sme teda minus 0,16 zatiaľ, čo hovorím, tak to trošku vystúpalo naspäť. Takže to je v tomto videu všetko, máme teda jedno zvýšenie o 1% a ostatné teda dividendy z Dominionu, z Waste Managementu, ten Emerson, ktorý zvýšil o percento a teda LEC. Čiže celkom slušné dividendy sú tam a aj slušné dividendy. No a teda ešte raz by som chcel poďakovať Cedricovi, ktorý vlastne mi napísal, že mi chce pomôcť a spravil to nezištne, takže takisto mu chcem ja teraz na oplátku pomôcť, aby som možno spropagoval jeho prácu, že možno niekto, keď robíte nejaké logá alebo neviem čo, a môžete ho vlastne kontaktovať a môže vám s tým on potom pomôcť, takže link na jeho Instagram dám určite dole do popisu do videa, aby ste sa s ním mohli skontaktovať, keď bude treba. Takže ďakujem ešte raz Cedricovi, ďakujem aj vám všetkým, ktorí sledujete tie videá a sledujte ďalej, čakajú nás ešte veľké veci a teším sa na ďalšie video v stredu, ktoré bude zase o nejakých teda buď radách, alebo proste bude točené zase naživo mňa, takže nebude to takto zo skrinu, ale budeme teda zase chrliť nejaké múdrosti, takže máte sa na čo tešiť a počujeme sa v stredu. Nazdar.